Retail Hell je celkom nová hra, ktorú teda som sa rozhodol, že si vyskúšam zahrať. A uvidíme, čo to dá, no. Dobre, poďme na to. OK. My balance $12. New one? Už to asi niekoho máme, ne? Bring a pack of cigarettes. Press the red button. OK, takže... Cigarety. Cigarety sú kde? Asi tu vzadu? Že by? Aha, tu sú cigarety. Ale on chcel... Čo cigarety? Dobre. OK. To tam asi sem počítam, že? Áno, presne tak. Total, OK. More clients, more money. No, there are worse play. Vola. No. Life juice. Soda. Takže počkajme, že to bude asi soda. Mal som pravdu. Dobre, paráda. Super. A to je tiež peniaze ešte. $1 tam bol. Ty čo? New start? No. Takže majú oni trpezlivosť, určite tu asi počítam. Takže asi nejakú bandáž, alebo... toto asi. Aj zlak, že? OK. Zaujímavá hra zatiaľ. Teraz nová, never nikomu. Not even myself. I gotta get some snot stuff. Candy. Cukríky voláke. Počítam, že candy bar bude asi ono. A tu je ten patience sa mi zdá, že? Ty? Hej. OK. Teba sme tu mali. Aha. Keep them happy. Clean myself, takže to bude asi tiež aj zlá počítam. A kde môžem opraviť teda? Či si chcú toaletný papier. OK. No, mňa zaujíma, jak sa bude dať opraviť to. Aha, tu je to. Repair Windows za $30. OK. No. Zás? Všetci chcú toaletný papier. OK, no. Dobre. Čo tu ešte máme? Hotdogy, jedlo. To je... mačka. Sweet Tiger, to bude asi nejaký energetický nápoj. Soda. Sweet Tiger? Jak dropnem vec? Či Sweet Tiger? Dáme kodu asi. Oh shit, sorry. Čo je Sweet Tiger? Chips. Není problém. Sweet Tiger, toto môže byť aj toto asi tie. Sweet Tiger môže byť cereálie, počítam. Clock out. Takže sa ideme clock outnúť. Vecko. Buy a day of service? Co to je? Zajímavé. No. Aha, nový deň. Still alive, I see. You see the computer screen back there? Ano. Can of human.
Order it from the computer, OK. Can of human. Myslím, že asi z tohto počítača to bude, hej. To je to human, už to mám. Tak asi jedno iba bude. A to aj sixpacky, jak tak vidím, tu, screwdriver, organs, organs? OK, extra, nejaký kontrakt, dobre. Aha, takže môžeme zaplatiť aj fast delivery. Dobre vedieť. Myslím, že teraz mi to je celkom na nič, keď som mohol čakať úplne bez problémov. Ale nevadí. More clients, more money. There are worse places. No, to je pravda, to je pravda. To je čo? Aha, to môžem zavrieť. Stalker. Aha. Takže keď dojde nejaký stalker, sa nemáme hýbať, dobre. Just stay until it leads. Takže sa máme nehýbať až do kedy nepríde. Neodíde. Dobre, tak to bude asi zase. Tam by som mohol aj objednať. Už nemám, tuším ani. Tak zoberieme aj 10. Potato chips. Yellowback. Jasne, není problém. Dobre, a tie objednávky mi vlastne chodia hej sem. Dobre. Toto je asi ten stalker, počítam. Tak sa nebudem hýbať. A mal som pravdu, je to ten stalker. Paráda. Dobre, došiel zase ksich. Let's make again. So yo. I'm sleeping. Aha, takže on chce kolu, hej, chápem. No, a kolu mám, dokonca aj vykladenú. Fajnovú. Nech sa páči. Better than nothing, nice. No, kto príde ďalší? Ty. Hajzl papier, týpek. Dobre. Word of advice. We are here to buy items. No, takže došli len na to, ako nakúpili, ok? Niektorí sú... Kresta. Takže niektorí po mne idú. No, mal by som mať, ak mi to už došlo. Tak mám potom. Dobre, ešte som chcel objednať, čo to bolo? Kolu som chcel objednať, to je málo. Oh shit, to je zase tento. Či? Ja neviem, či to je on alebo ne. Can of tuna. Dobre, šefe, dobre. Není problém. Beans, tu je tuna. Ježe, to je ten stalker. Počkaj, ja nemôžem bežať. Shit. Nice. Dobre, chvála Bohu, to nebolo. Teda, na nešťastie by som skôr povedal. Nebolo to raný. Dobre, ešte som stále došla tá kola. What the... Give me beans, dobre, beans. Oh shit, počkaj, ja tam naopak. Shit. Dobre, sme naopak ovládanie. Takže vpravo dole ukazuje, že aký efekt aktuálne je na mňa, okej. Candy, to je snickerské, sa páči. Kokso, dobre teda. Takže aj oni sa to aj všelijaký takýto. Go to shop? No, čakal som si objednal. Kolu. Takže si musím kupovať normálne. Ja si musím kupovať. Order. Dobre, zatiaľ objednáme tú kolu teda. Aha, takže ten týpek doniesol... To je jaký hnusný.
Čo to tam leze? Pervíci, sami pervíci. Cigar order section. We need paper. Takže počítam, že asi hajzlák. No sa mi to ani moc nechce ináč upratovať. Takže asi to ani nebudem. Takže teraz by som mal asi aj orgány, že? No tak jedno objednám, no. Aha. Môj gól je $15 dneska. Aha. Tu by som tam mohol dať nejaké kody. Cold can of human. Put in the fridge for a while. Ale ja nemám can of human. Musel som aj rýchlo, lebo však ten by nepotekal. Si dal na chvíľu do chladničky, shit. Zatiaľ položím, sa pripravím. Chce rýchle ešte ne. Ako má patience? Ale má nekonečnú, tak pohoda. Vidíš, keby som si to všimol. Dobrú chybu som spravil. Mám $15 dneska spraviť. Shit, dúfam, že to stihnem. Dobre, už to je studené. Dobre, už by som nemal kúpať nič. Mám $8. Shit. Poď rýchlejšie. Chips. Máme tu ešte nejaké chipsy, máme ešte dobre, ja si ich položím sem dopredu. Nech viem. Dobre. Ja som tam chcel ešte do tej chladničky vlastne dať pitie. Love juice, easy drink, takže ja si počítam, že kola 1. Dobre, ešte $2, to by sme mohli stihnúť za 2,5 minúty. Ty kokso, seva. Oh, shit. Dobre. 3. Kde sú? 4, a to je 5. Dobre, idem. What? Dobrý heavy metal. Koľko mi dal? $10. Dobre. Paráda. Oh. OK, takže môžeme aj kiknúť. Dobre. Ale počnem, že toto asi stiahnem najprv dole, aby mi nezničili okno. Cereálie a toaletný papier, OK. Paráda! Dobre to ide. Cold soda. Dobre, to máme vychladené. Mám tam ďalšie, asi počítam. Zatiaľ. Do prčic. Ja mám zase opačne onaj. You got any soda? Ne, čakaj, čo? Feed, ja som dal asi niečo iné. What? Tuna, beans. Dobre, tuna mám. A beans je tu tiež. Čo? Však chcel... tak som asi zle prečítal, no nevadí. Dobre, zas ty, okej. No poďme na to. 2 3 4 a ešte jedna tu na zemi, dobre. Paráda. 5. Musím si opraviť to okno potom, ale máme veľa peňazí, tak to je super. To je super. No, čo si ty prosíš? Two chips. Mám presne two chips, takže chipsy budem musieť objednať.
Dobre, konec dňa, takže potrebujeme chipsy. Beans objednám ešte, fazule. Takže potrebujeme beans. Zoberieme ich, ale 4. Zoberieme... Čo som to povedal ešte? Beans. Tu sú ešte beans, ok. Beans, chipsy. Chipsy. Ok. Beans, chipsy. Každé 6 packy sa oplatia? 6 chips. 6 beans. Otočne sa oplatia viac. Dobre, objednáme takto. Ale cereál 6, to nepotrebuje nikto. Sodas máme veľa, candies máme tiež veľa. Ešte jednu ruku k tomu môžeme, keby náhodou niekto chce. Dobre, 16 sekúnd, pohoda, počkáme. Počítam, že to je elektrika, asi bude. Prečo sa dá vypnúť tá elektrika? Nevestí nič? Dobre. Paráda, máme to tu. Môžeme zaplatiť za deň. Ešte bych si rád okno opravil. Za $30. Depth. Depth je vlastne to, čo budeme potrebovať, ok. Takže znova toaletný papier. Okay. Ale vidím, že to pitie sa ochladí, keď sú otvorené dvere. To je super, otvorím aj druhé. Snad to nebude žrať viac elektriky, ale to tuším není problém. The coffee machine plays an empty cup and press the button. Order more coffee beans. Dobre, paráda, takže už aj kávu dávame, super. Takže ešte som si dať pozerať na to. Paráda. I'm here for you. To je asi ten stalker, či kam ide? OK. Tak to bola ukážka z tejto hry. Ak by bol záujem, natočíme aj part 2. Volá sa to Retail Hell. Komu sa páčilo, like, subscribe, koment. Ja budem rád. Tak díky. Čaute.